Prvá otázka, základná, polemická. Naozaj hovoríme o príčinách krízy? Máme predstavu, že to je civilizačný model, čínsky, juhoamerický, európsky, americký. Alebo je to niečo, čo pán prezident Obama pri prvom stretnutí s elitami sveta povedal a sformuloval to do jednej krásnej tézy. Vládnúce elity sveta, spojte sa. Spomeňte si na to jeho stretnutie s elitami jednotlivých krajín. Druhá otázka. Kto používa štát na to, aby zaštítil svoje zájmy, ale ináč ho nepotrebuje? Tretia otázka. Čo je skutočnou príčinou krízy? Virtualizácia finančného sektora, špekulácie, naháňanie sa za ziskom? Alebo skutočnou príčinou krízy je to, čomu hovoríme zásadná zmena štruktúry polarizácie spoločnosti? Pokiaľ 1% populácie zhrabne 30% bohatstva vytvoreného v spoločnosti, pokiaľ 3% 70% a pokiaľ 5% zhrabne 90% spoločnosti, o akom civilizačnom modele hovorím? Je to americký, juhoamerický, čínsky, jaký? A ak nehovoríme o tom, čo zahrala polarizácia spoločnosti so globálnou spotrebou a neriešime tento problém, musíme si položiť otázku. Prečo tá kríza trvá tak dlho? Prečo ju chápeme ako systémovú? Prečo ju chápeme ako civilizačnú? A v čom spočíva jedna základná otázka? Kde je etika a morálka v tejto podrbanej spoločnosti? Nikde. Pretože naozaj platí fetiš zisku za každú cenu, za každých podmienok. Ak platí fetiš zisku, zisk je imanentný kapitalizmu, čož je. O akom civilizačnom modeli chcete hovoriť, že bude iný, ak tam nebude princíp zisku? Z toho vyplýva nevyhnutne ďalšia otázka. Udalosti sú náhodné, udalosti sú používané ako paravan na to, aby zakryli niečo iného. A čo je v pozadí toho iného? Ak zoberiem pragmaticky, začala hypotekárna, prešla do bankovej, tá prešla do dlhovej, dlhová prešla do fiškálnej. Fiškálna prechádza dnes do krízy globálnej spotreby. To je skutočný problém dneška. Tá prechádza do krízy nadbytočnosti produkčných kapacít. Spomeňte si úvahu, 40% automobilového priemyslu je zbytočných. To nehovorím o strojárine, chémii, farmácii a tak ďalej. Po nej nevyhnutne nastane to, čomu sa hovorí optimalizácia produkčných kapacít. A po optimalizácii produkčných kapacít nastane to, čomu hovoríme maximálny nárast nezamestnanosti, kde bude vôbec otázkou nie vaša mzda, ale či vôbec máte prácu. Nezabúdajte na tých 700 miliónov uchádzačov o prácu v budúcich 20 rokoch, ktorí odkiaľ budú? Z arabských krajín. Nie z Číny, nie z Južnej Ameriky. Ani z Európy, ani Spojených štátov. To znamená, vzniká séria obrovských asymetrií na planéte. Nebudem hovoriť o asymetrii informačnej, asymetrii energetickej, asymetrii bohatstva. Ale zároveň vzniká ďalšia otázka, nehnutne formulovaná. Hovoríme o homogénnej spoločnosti v Európe, Spojených štátoch, v Japonsku, v Číne a tak ďalej. Alebo máme do úvahy pred sebou úplne štrukturovanú spoločnosť, ktoré máte mocenské elity, obrovskú masu, ktorá nechce informácie a funguje na princípe farmy. Nedesí vás to, že 1,5 milióna ľudí sleduje farmu? Myslím tú reláciu dementnú. Je to obrovské varovanie pre to, čo je pred nami. No a z toho vzniká nevyhnutne ďalšia otázka. Ste v slobodnej spoločnosti, ste v kontrolovanej spoločnosti, ste v spoločnosti, ktorá už dávno postúpila mimoriadne hlboko v systéme vnútornej kontroly. Položím otázku. Kam chodí váš plat? Na účet v banke. Niekto by povedal, že by v Európskej únii nadobudli dojem, že by sme sa mali vrátiť ku zlatému štandardu. Ale reálny zlatý štandard potrebujete 13 000 tón zlata fyzicky vložených v ECBčke. Tých 13 000 tón nemáte. Máte dohromady asi 5 000. Z toho nemecká Bundes 3,5. Keďže nemáte do zlata, tak máte dve možnosti. Zvýšite cenu zlata, tým extrémne posilníte moc tej 1% elity, ktorá už dnes vlastní väčšinu zlata. Alebo zmenšíte objem obeživa. Ak zmenšíte objem obeživa, vypukne panika. Aby nebola panika, zablokujem množstvo peňazí, ktoré ľudia majú mať. A z 9,5 bilióna obeživa v Európskej únii poviem, že je treba 5 biliónov. Aby ľudia neblbli, poviem, že garantujem ich úspory, ale môžu si mesačne vyberať 300 eur. Tým to skončilo. Čo to je? Slobodná demokracia, kontrolovaná spoločnosť? Druhá otázka. Vstúpite do banky, sleduje vás bezpečnostná kamera. Vstúpite do hypermarketu, sleduje vás bezpečnostná kamera. Aj pod každých 10 sekúnd posiela informácie o vašej polohe. V bankovom sektore hlavným produktom
je operácie, ktoré robíte s vašou kartou. Podľa toho spravím, čo kupujete, kedy kupujete, kde kupujete a ako kupujete. Vytvorím elektronický profil vás ako spotrebiteľa. A to je hlavný biznis v bankovom sektore. Nie je otázka diskontnej sadzby, ani úrokových sadzieb ECBčky alebo iné centrálne banky. Čo to je znova? Kontrolovaná spoločnosť, demokracia a tak ďalej. Ale všimnite si dve zvláštnosti. Všetci hovoria, že máme robiť škrty. Fiškálne, rozpočtové, na úrovni verejného sektora, štátneho rozpočtu, municipalít, zdravotníctva, penzí. Dôchodcovia by bolo najlepšie, keby zomreli okamžite po vzniku nároku na dôchod. Najlepšie opatrenie. A nemáme peniaze? Dneska máte oficiálny údaj publikovaný Eurostatom a McKinsey, ktorý hovorí o tom, že rozmer korupcie a strát z korupcie v Európskej únii predstavuje 320 až 450 miliard eur ročne. Prosím vás, straty, to je navýšenie ceny sociálneho modelu v Európskej únii. Čo keď práve tých 350 miliard je prekročením pomyselného jazyčka udržateľnosti a neudržateľnosti spoločnosti. Ale nemáme peniaze. Podniková sféra má vnútorné straty z titulu vnútropodnikovej kriminality podľa posledných analýz v roku 2011 v sume 1,5 bilióna eur. Oficiálna zisková marža európskych podnikov je 2,5%. Iste viete, že Volkswagen má obrovský predaj počtu vozov, ale pri predaji hotových vozov má čistú ziskovú maržu 2,5%. Z čoho žije? Z predaja licencovaných náhradných dielov, kde Európsky parlament čiste náhodou predĺžil platnosť rozhodnutia o licencovaných náhradných dieloch na ďalších 8 rokov. Zrejme ten parlament bol dobre spracovaný lobistami. Pardon. Lobista není korupčník, pretože korupčník nemá licenciu lobistu a lobista má licenciu. Takže to je v medziach zákona. Na to si nevyhnutne položíte otázku, a čo je Európska únia? Máme ďalšie straty? No máme. Daňové úniky 400 miliard. Špekulácie s DPAčkami ďalších 150 miliard. Šedá ekonomika 2 bilióny, 31 miliónov zamestnaných, tlmím sociálne búrky. Čo to je? Nechávam to plynúť? Je to kontrolované? Používam to na riešenie sociálnych excesov? Čo to je? Ale stále hovoríme o demokracii zastupiteľskej a nehovoríme o kontrolovanej spoločnosti. No a k tomu pridám ďalšie drobnosti. Viete, že teraz robíme projekt e-healthu, takže vaše presné skenovanie vašej DNA, genetickej predispozície ku chorobám, bude samozrejme 100% kryté, nikto sa ho nezmocní, len sa s ním bude obchodovať. Malá drobnosť. O tom, že sa už predávajú databázy u mobilných operátorov, sa ani nezmienuje. Čo to je zase? Kontrolovaná spoločnosť? Niečo iného? No a keď zoberiete do úvahy základnú otázku, ak to politická elita vie a nepochybne má tie informácie, prečo ten problém nerieši? Zase drobná otázka. Viete o tom, že kľúčovým faktorom sú transnacionály. Prepáčte, ja nebudem hovoriť o civilizačnom modeli, pretože pokiaľ 8 000 transnacionálov ovláda 90% svetového obchodu, tak mi prosím vás, nehovorte o slobodnom obchode na planete Zem. Asi dosť ťažko. Tých 8 000 transnacionálov má 250 000 afilácií. Oni určujú rozmiestnenie výrob, produkcie, obchodné toky, ceny, ziskovú maržu a všetko ostatné. Je to slobodný trh? Je to liberálny model? Je to neokonzervatívny model? Je to ordo model? Čo to je? Nie je to náhodou vládnúca elita, ktorá bez hľadu na národné hranice úplne spokojne kontroluje všetky operácie na planete. Ďalšia drobnosť. Tu sme sa bavili o civilizačnom modeli, bol som tu len chvíľku. Jaký by ste nazvali štát alebo skupinu štátov, ktoré zachránia bankový sektor tým, že do nich nalejú 12,5 bilióna dolárov z prostriedkov daňových poplatníkov? To je cena sanácie bankového sektora za roky 2008 až 2012. Není to náhodou privatizácia ziskov a socializácia strát? Všetci sa dnes odbavujú na bankovej únii. Budú mať politici summity a budú diskutovať o všetkom ostatnom. Jedná sa o 6300 európskych bank. Alebo podstatou bankovej únie nie je vôbec otázka zefektívnenia bank, pretože vy veľmi dobre viete, že bankový sektor v Európskej únii je ovplyvňovaný 8 nadnárodnými finančnými konglomerátmi, žiadnych 6300 bank. Že keď zachránite banku de Santander, tak zachránite najväčšieho investora španielského v Južnej Amerike, v tom juhoamerickom modeli.
Takže Američania hovoria o rekonkviste, ale vlastníkom banky de Santander nie je len španielská finančná skupina, ale aj Dresden banka a iné bankové skupiny. Takže zachránite aj akú banku? Španielsku, Nemeckú, Anglickú, Lichtensteinskú, Luxemburskú. A ak viete všetky tieto informácie, znova si kladiete otázku, čo potom banková únia? Jakú má logiku, jaký má cieľ? Po nej má ísť rozpočtová, po nej fiškálna, po nej hospodárska únia a tak ďalej. Nenapadá vás otázka kľúčová, keď už hovoríme o civilizačnom modeli. Vôvezme na predchádzajúcu prednášku. Kto potrebuje Európu riadenú einführende Hand? V tomto prípade nemčina je sprostredkovaný výraz. Potrebujete rozhádaný klub 27, alebo potrebujete kompaktný celok, ktorý bude hovoriť jedným hlasom? A v prípade drobného geopolitického scenára, pokiaľ platí zrážka civilizácie a nič nespochybnilo Huntingtonovú tézu, tak to bude zrážka Spojených štátov alebo euroatlantického civilizačného modelu s inými modelmi, nekoexistencia. Máte asi predstavu, že Číňania zbroja úplne zbytočne a že Američania majú najvyšší zbrojný rozpočet, vyšší ako v 80. rokoch v čase vrcholnej studenej vojny? Proti komu? Proti tým pár teroristom, ktorých by ste zlikvidovali použitím pár dronov riadených na diaľku, aby ste sa tam ani nevyskytli? Alebo použitím elektronického hmyzu, ktorý rozpráši slezinovú sneď a vyhľadí všetkých teroristov, okrem toho aj obyvateľstva, tým pádom máme voľné územie. Znova je to kontrolovaná spoločnosť, zastupiteľská demokracia, čo to je? Ale máte informácie o tomto v médiách? Ale ako by ste ich mohli mať? Pretože si zoberiete krásnu knihu, ktorá popisuje činnosť pána Ruperta Murdocha v anglosaských krajinách. Génius, ktorý dokázal vytvoriť fantastickú triádu. Média, peniaze, politická moc. Politická moc je na to, aby vytvorila priestor na zarábanie, peniaze sú na to, aby vlastnili médiá a médiá ovplyvňujú verejnosť na to, aby podliehala politickej moci. Ale všetci vedia, pretože anglosaský model je predsa predstaviteľom geniálnej demokracie. Že? A pritom máte veľmi jednoduchý civilizačný a mediálny model aj tu. Zoberte si to, kto vlastní printové médiá, není to náhodou Passau Verlag, ktorý je súčasťou jednej inej veľmi intenzívnej mediálnej skupiny. Máte elektronické médiá vlastnené inými skupinami, napríklad CME. CME to predá jednej lichtenštajnskej skupine, táto predá jednej rumunskej skupine, rumunský vlastník to predá jednému írskému eskimákovi. A nikto nevie, kde čo je. Tu s Milanom Šikulom krásne používame príklad švajčiarskej štúdie. Švajčiari, oni sú vrtáci, nielen v bankovom sektore v hodinách, ale dali si tú robotu, zanalizovali 37 miliónov subjektov na planete, ktoré sú kľúčové a analyzovali ich z jedného jediného hľadiska. Vlastnícke vzťahy. A došli k zaujímavému záveru po iteráciách. Celý tento komplex 37 miliónov podnikov na planete Zem je ovplyvňovaný 147 transnacionálnymi finančnými skupinami. Tých 147 môžete zlúžiť na 29. A tých 29 je čistou hrou osudu a náhody, presne tých 29 finančných gigantov, ktoré na zasadnutí G20 v decembri 2011 bolo označených za banky, ktoré sú too big to fail. Nikdy nesmú padnúť. A nemusíte byť privržencom z pristáneckých teórií, aby séria náhod prekračovala štatistickú mieru pravdepodobnosti náhod. Z toho vyplýva ďalší záver. Ak máte tak gigantické úniky cez korupciu, šedé štáty a tak ďalej, keď viete, že väčšina subjektov, ktoré sú ziskové, uniká do daňových rajov, takže z jurisdikcie národných vlád, jak je možné, že tieto gigantické toky nikto neanalizuje? No, máme svetielko v tmách. Minister financií Veľkej Británie a minister financií Schäuble naraz v sebe objavili averziu k finančným transferom transnacionálnych korporácií. Takže pripravili návrh, aby sme zdanili finančné transfery. Podotýkam, že len zo Slovenska ročne odchádzajú 2 miliardy eur takýchto transferov a českým kolegom som poradil, je to vynikajúce, je to 100 miliard českých korún. Malá drobnosť. Druhá otázka. Brusel prvý dospel k záveru, že ak nebude riešiť korupciu, nikdy nevyrieši dlhovú krízu. Logicky, pretože vždy si korupcia svoj diel odkrojí. Či sú veľké, či sú malé príjmy. Ak nebudete riešiť teda korupciu, nikdy nedostanete sa z dlhovej krízy, ale ja sa spýtam,
Riešime my vlastne dlhovú krízu, pretože zadlženie rozpočtu, presnejšie. Deficit fiškálneho okruhu vo výške 3% síce splní Maastrichtské kritéria, ale znamená generovanie nutného ďalšieho objemu štátnych dlhopisov, ktoré sa kumulatívne zvyšujú a budú znamenať trvalú záťaž budúcich 20, 30, 40 rokov. A druhá pikoška. Keby bol politik a nie dement, tak si prečítam krivku dlhovej služby jednotlivých krajín. Dlhová služba má obrovské oscilačné výkyvy. Bežná dlhová služba Slovenskej republiky je 1 miliarda eur. Budúci rok ovšem to bude 2 3/4 miliardy eur. Už chápete, prečo sa vytvára bezpečnostná rezerva miliardy eur v rozpočte? A keď si to zanalizujete z jednotlivé členské krajiny, dostanete podivný jav. My sme mali najvyššiu dlhovú službu v roku 2010, kedy sme splácali posledný objem 10-ročných dlhopisov, ktorý sme odložili slovenské banky pred privatizáciou v roku 2000. Väčšina európskych krajín mala v roku 2008 obrovský vrchol dlhovej služby. Každý blbec pochopil, že vtedy budú musieť emitovať množstva štátnych dlhopisov. Na základe toho nevyhnutne zvýšime rizikovú prirážku, predĺžim financovanie štátnych dlhov a krajiny ako Grécko pôjdu do prdele. A podobnosť je čiste náhodná. Kedy bude ďalší vrchol? 2013. Kedy ďalší vrchol? 2016 a 2018. Odpovedá vám to už tomu, prečo európske krajiny pri konštrukcii rozpočtu 14-20 prijali tieto tri tézy. Za A. Žiadna krajina nebude platiť do rozpočtu viac. To znamená, objem rozpočtu bude na úrovni 160 až 180 miliard ročne. Porovnáte to s tými 350 miliardami, ktoré unikajú v korupcii. S tými sa nepočíta. Druhá. Eurofondy nebudú stačiť ani pre dnešných členov, to znamená žiadne rozšírenie. Tretia. Eurofondy nebudú stačiť ani tak, takže príjmete inú tézu. Za A. Zvýšite rozdiel domáceho kofinancovania z 5 až 15 na 20 až 40 %. Za B. Prostriedky budú návratné, pôjdeme systémom revolvingu. Splatíte istinu, otázka je koľko, dokedy. C. Nebudú platiť kohezné fondy, dávno bolo stretnutie tu, pretože budete podporovať vybrané regióny, napríklad Parížská aglomerácia, Podunajská stratégia, Severné nemecké pobrežie. Čiste náhodou. Znova, kontrolovaná spoločnosť, zastupiteľská demokracia, všetci sú rovní, 27 je úplne rovná. A z toho vyplýva ďalší logický záver. Ak celý tento mechanizmus funguje v planetárnom rozmere, tak si prosím vás položme zásadnú otázku. Hovoríme o európskom, čínskom, inom rozmere. Ale všetky elity a všetky finančné a vecné toky sú globálne, sú planetárne. Veľkí giganti, ako je Volkswagen, Siemens a ďalší, prežili preto, že použili outsourcing a offshoring a delegovali otázku konkurencie schopnosti na subkontraktorov, nie na finalizérov. Ale tí majú gigantické zisky, tí majú 20-30% marže. Subkontraktori majú 1% maržu. Ale subkontraktor môže byť kdekoľvek na planete, pretože problémom nie je vyrobiť, dokáže každý blbec. Nie je problémom sfinalizovať, každý blbec. Není problémom predať, každý blbec. Len nájsť platiaceho zákazníka. Problém. Čínsky model. Čínska stredná trieda, budúci odbyt. Priemerný príjem $36 000 na hlavu. Americká stredná trieda $111 000 na hlavu. Európska stredná trieda $86 000 na hlavu. Jaká bude globálna spotreba v budúcnosti pri týchto príjmových asymetriách? Ale druhý problém Číny, obrovský objem miliónov štátnych podnikov, ktoré pri tvrdom konfrontovaní s realitou nebudú ziskové a budú stratové. 180-200 miliónov nezamestnaných. Viete si to predstaviť, keď my sa holedbáme s tým, že nevieme vyriešiť podrbaných 18 miliónov v Európskej únii. No a na to pristupuje ďalšia rovina, aby som bol totálne koncentrovaný. Ak máme takýto obraz planéty s týmito asymetriami, ktoré som uviedol, ktoré sú presným obrazom reality roku 2012, môžete tieto problémy zvládnuť na národnej úrovni pri civilizačných národných modeloch, alebo musíte prejsť na planetárnu úroveň, chápajúcu tento vzťah. Ľudská spoločnosť sa dostáva do kontradiktórneho vzťahu s udržaním schopnosti planéty pre udržanie podmienok pre život. Problémom není globálne oteplovanie, ale reálne udržanie fungujúcich podmienok pre život vzhľadom na to, že sme v 5. globálnom vymieraní. Nenapadá vás, prečo toľko štúdií sa venuje tomu, že bolo 11 druhov hominidov. Zostal jediný homo sapiens sapiens. Jak je to možné? Všetci ostatní vymreli. Poslední neandertálci vymreli pred 35 000 rokmi. Nebol to výbuch supermasiny v Tyrenskom mori.
To znamená, ak sa radikálne mení vzťah prírodného prostredia a ľudskej civilizácie, znova si položím otázku, ktorá tak provokovala ľudí. Je človek jediný inteligentný tvor na planéte, správa sa ako inteligentný tvor k svojmu hostiteľovi a platí alternatíva, že ohrozuje svojho hostiteľa, alebo sa hostiteľ naserie a vyhladí vírus, ktorý ho ohrozuje. To znamená, je to kríza civilizačná. Nemôžeme udržať tak gigantickú spotrebu, ako bola doteraz, vzhľadom na prírodné zdroje. Za B, je to problém množstva populácie na planéte Zem. Všimnite si, že väčšina futurologických prác hovorí nie o desiatkách miliard ďalších obyvateľov, ale o 1,5 miliarde ako kritickej mase pre priateľnú hladinu života, tedy človeka. A ďalšia otázka, priamo s tým spojená. Ak viete, že počet 7,5 miliardy a rastúci počet populácie ináč, viete, že došlo k nesmiernému prepadu porodnosti v Číne, v Indii, v Južnej Amerike a jedinú porodnosť zatiaľ ešte držia arabské krajiny. O Európe a Amerike sa ani nebavím. Keby Američania nemali prísun azijských a hispánskych prisťahovalcov, dávno sú v totálne deficitnom hospodárení. To znamená, naozaj je udržateľných 7,5, 9 miliard a tak ďalej? Naozaj je udržateľná spotreba, ale príjmite prosím druhú tézu. Ak táto spoločnosť je založená na spotrebe, spotrebu zmení, myslím materiálnu spotrebu, na čo sú vám produkčné kapacity? Na čo je vám zamestnanosť viazaná na produkčné kapacity? Ale potom je aj ďalšia vec. Naozaj tento ekonomický rozmer charakterizuje činnosti v tejto spoločnosti? Alebo je tu obrovský rozmer činností, ktoré nechápeme ako ekonomické, neoceňujeme ako ekonomické, hoci majú fundamentálny prínos pre produktivitu. Pretože výchova mladej generácie je predsa fundamentálny predpoklad budúcna. A my príjmeme inú tézu, nám stačí, keď povieme, že 50% z populačného ročníka skončí univerzitu. Jedno či bakalársku, magisterskú, doktorantskú. Prečo 50? Prečo nie 70? 90? Ale dneska už máte v Európe najväčší problém. A teraz si všimnite jednu pikošku. Európska únia vyčlenila 84, 80 a 30 miliard. Zaregistrovali ste? Jak to súvisí s témou? Na čo ide 84 miliard? Na vytvorenie asistentských umelých miest pre absolventov univerzít, ktorí ani 12 mesiacov po skončení školy nenajdú uplatnenie. Není to náhodou štartér arabskej jary? A obávame sa, že bude to isté aj tu? 80 miliard. Kam ide? Do roku 2020. Na európske automobilky a ich sanovanie. Pretože všetci v Európe vedia, že v automobilovom priemysle pracuje 12 miliónov ľudí. Dosť veľká masa. 30 miliard. Stredná Európa. Zložené. EIB, Svetová banka, Banka pre obnovu a rozvoj. Prečo? Infraštruktúra. Na čo? Spojenie východu a západu. Aj tá širokorozchodná nešťastná, o ktorej toľké roky hovoríme, ale zatiaľ sme sa nedostali ďalej, aby sme prijali medzivládnu dohodu. Ale aký je základom? Stred euroatlantickej civilizácie, a všetci nepochybne poznáte práce Davisa a ďalších, že budúci hlavný konflikt je euroázijský, čínsko-rusko-americký, tak máte odpoveď, či čínsko-americký civilizačný model bude základom. Alebo niekto chce použiť to, čo používal doteraz vždycky v histórii. Použil iné krajiny, aby viedli vojnu za ňo, pričom on na tom zbohatol. Asi chápete, ktorú krajinu myslí? Slovensko je to samozrejme, je jasné, že to je Slovensko, pretože ak irečitých Mongolov bolo 40 000 a ovládali polovičku vterejšej planety vďaka Džingis Khanovi, tak 5 miliónov Slovákov môže ovládať celú planetu. Takže to je jasné, že to je Slovensko. To ale znamená dve zásadné implikácie. Tento tok procesov, ktorý som si dovolil tak chaoticky popísať k veľkej nespokojnosti účastníkov, pretože by to chcelo logickejšiu štruktúru, je náhodný alebo riadený. Ak je riadený, potrebujete kontrolu spoločnosti. Máte technické zariadenie na kontrolu spoločnosti? Dávno je v chode, len ste si ho nevšimli. Funguje rovnaký mechanizmus ako kriminalita. Pokiaľ vás niekto nepraští za rohom po hlave, kriminalita není. Až sa vám to stane, naraz pochopíte, prečo hovoríme, že kriminalita dávno prerásta oligarchické štruktúry a spolu s nimi prerásta politické elity.
Jedna drobná cifra pre ukážku. 12,5 bilióna na sanovanie bank. Podľa priznania vysokého predstaviteľa OSN pre boj proti drogám vlády použili zhruba 900 miliárd z drogových peňazí až z peňazí čiernej ekonomiky na sanovanie finančného sektora. Ešte vážne mienite, že niekto bude kontrolovať 12 000 eur, ktoré v hotovosti donesiete do banky a bankový úradník sa vás pýta slušne a jemne: odkiaľ ich máte, prosím vás, doložte pôvod. Alebo tam niekto donesie kufrík so 100 miliónmi a nikto sa o nich nespýta, pretože tá banka potrebuje 100 miliónov likvidného kapitálu, keďže na medzibankovom trhu nedostane ani floka. Takže máte systém obrovského rozsahu regulácií. Bazilej 3 bude skvelý regulačný systém, ktorý sme posunuli z roku 2019 na rok 2013 a bude znamenať navýšenie povinných oprávok a rezerv na trojnásobok oproti dnešnému stavu. Odkiaľ to tie banky chudáci zoberú? A budete sa diviť tým novým poplatkom? Implikácia druhá. Analyzujte vždy vlastnícke vzťahy a finančné toky. Ak analyzujete tieto dva aspekty, odpoviete si na otázku kontrolovanej spoločnosti. Ak si odpoviete na otázku mocenského rozloženia financií, tak pochopíte, prečo je možné nepriamo cez vlastníctvo fungovať. A teraz vám uvediem na záver poslednú pikošku. Čínsky model. China Investment Construction Bank. 36 miliárd pre finančný rok 2013. Pôvod peňazí, čínsky suverénny fond. Štátny fond. Smer investície Európska únia. Kupujú podniky? Nie. Kupujú banky. Prečo banky? Pretože kľúčové podniky Európskej únie posledných 15 rokov svoj expanzný profil financujú emitovaním podnikových dlhopisov. Kto kupoval podnikové dlhopisy? Banky. Na čo by ste kupovali podnik? Kúpite banku. Keď banka zavrie podnik, sociálne dôsledky rozhodnutia neznášate. Ste vlastníkom banky. A dnes vám stačí vlastniť 3% akcií ústavu, banky alebo podniku, aby ste sa dostali k podnikovým know-how a podľa znalosti podnikových know-how zvolili presne kontradiktornú stratégiu, ktorá vám umožní eliminovať budúceho protivníka, využijúceho technické know-how, obchodné know-how, regionálne know-how, ale nemáte žiadnu zodpovednosť za to, čo ten podnik má urobiť. Čo je to? Čínsky civilizačný model? Americký civilizačný model? Prijatie liberálneho konceptu? Alebo je to to, čo vždy v Číne platilo? A platili tam dva úzusy. Vždy platí konfuciánsky princíp štruktúry hierarchického zloženia spoločnosti s mocenskými elitami. Za B, jedinec není podstatný. Podstatné je prežitie skupiny. Porovnáte to s absolútnym individualizmom euroatlantického modelu, ktorý sa prejavuje v tom, že singles vám dneska tvoria 40% z populácie a mladí sa už nechcú postarať o rodičov, pretože na čo? Tí už buď mali zomrieť na Alzheimera, alebo už tu vôbec nemali fungovať. Čiže znova máte odpoveď na civilizačný model. A ja sa odvážim povedať kacírskú tézu. Nejde o civilizačný model. Vráťte sa k tomu úvodnému výroku Obamu po prevzatí moci a prednáške pred G20. Kedy si to bolo proletári všetkých krajín, spojte sa. Kvalitatívny posun dnes znie, vládnuce elity, spojte sa. A samozrejme by niekto povedal, Stanek, to je jasné, to sú spisálnické teórie, on tam hovorí o skupine Bilderberg a hovorí Skull and Bones a tak ďalej. Domyslite nad tým, že ak naozaj finančné skupiny ovládajú takýmto spôsobom svet, že kľudne anglická centrálna banka sa dohodne so 4 bankami, urobia úpravu diskontnej sadzby a my všetci platíme o 20, 30, 40% vyššie úrokové sadzby na hypotéky, len preto, aby si niekto strčil 8 miliard libier ročne do vrecka a skončí to tým, že bankára vyhodia. Tak potom by som rád bol v pozícii šéfa Lehman Brothers, ktorý banku doviedol do krachu a dostal odchodné vo výške $184 miliónov podľa daňového priznania vo fiškálnom roku 2008. A potom by ste nemuseli sedieť na tejto konferencii, prišli by ste súkromným žambom a čakala by vás kohorta služobníkov, ktorí by vás odniesli, milostivo vás ovievajúc do hotela Carlton. Ďakujem za pozornosť. Ja viem, že budete...